Every day they clocking me. Red alert, I'm the dangerous, I keep that Glock on me. And they ain't looking for no trouble, I'm just looking out for me. Cause I done did shit the niggas ain't talking about, no rapping beef. Boy, I'm talking tragedy, massacres, casualties. Shit that I can't even remember, bet they remember me. Shit that happened later December. Ríšo, otváraj sa, ponáhľame. Kámo, zase meška. Ríšo. Poď, poď. Von všetci a ešte raz. Poďme. Poďme. Zavri dvere a skúsi to ešte raz. Dobré ráno. Ale nemali sme kde sa tak chovať na No jasné, máme vodičáky, máme autička, nestíhame, viete, koľko je hodín? Pozrite, so 7, s 8 sa končíme. Jakub, vítaj. Dobré ránko. Prepáčte, že naši prečetka som zaspal. Ďalej tá cesta, čo? To hej. Jasné. Čo povieme? 10 sekúnd. Koľký z vás ste prezutí? Hore ruky. 0. Krása. September. Neprezutý. Neskoro prichádzame. Fajn. Super. Takže, čo vás dnes čaká? Všetci sme pekne krásne po škole. Čo? Do jedného. Všetci do jedného. Takže, ja teraz odchádzam. Zamknem školu. Večer pre vás prídem. Všetci tu budete krásne sedieť, vytiahneme si zošity a pozrite sa, čo je napísané na tabuli. Dobre, a to posledné slovíčko? Maturita. Takže, nech sa páči, využite svoj čas krásne na učenie sa na maturity. Vidíme sa večer. A mňa to nezaujíma. To je skoro chodí, sám sebe škodí. Večer, dovidenia. Ak som ja doučujem. Ešte to popradu mi treba ísť spolu. Akože to je masaker. Určite nie. Hore na hlavu. Nie. Chceme. Ale nie sú čo chápeš, ja do toho nosie? Ako čo? Ešte toto chvíľu nie nechám. Inak, jedinečná príležitosť. Nič? Mohli, no. No, mohli ste si ukradnúť triednu knihu, neukradli. Takže tak či onak. Kedy sa vidíme? Večer sa vidíme, večer. Aj, no. Škoda. Ahojte. Tak nikomu nevypadlo voľne. Počkajte. Už keď tu trčíme, nechceme si aspoň dvere vyzdobiť. Máme tu aj stôl, aj fotky. Lebo škoda príde rýchlo a my stretneme to. Poďme, ideme? Dobre, no. Tak poďme.
Dvere máme už ustrbené, ja neviem, čo ideme teraz ďalej robiť. Fúha, to je neviem. Čo by ste chceli zrobiť? Ja si fakt myslím, že by sme sa mali učiť. A ja sa učiť nebudem. Tak sa poďme zabávať, čo vy na tom? Strašne veľa nie som ináč. Joj, ale tá zabava včera Facebooka bola. Ale ja som taká unavená. Aj ty? Nepovieme z nohy. Ale vytancovali sme sa dobre. Ale dala by som si kávu teraz. Si. Hej, počúvajte. A čo keby som zavolala Oliverovi, či nerobí, aby tam doniesol, by nám podal cez okno? No, skúšaj. Lebo to ale sú okna. Hej, Počkajte. Dúfam, že robí. A tak on väčšinou robí. Robí. Prosím, počúvaj. Ahoj, si v práci? Ahoj, áno, ale ja tu už nepracujem. A máme takú prosbičku, my sme si dali kávičku, ale musel by si nám ju doniesť do školy a podať cez okno. Prosím. Lebo sme tu uväznení. Vieš, jeden základ. Klasická škola. Prídeš? Ďakujeme. 5-krát latečko, 1 kapučínko. Buďte to tam. Ďakujeme. Káve. Oliver? Tomu ver! Ďakujeme. Páči sa. Vieš, ako si nám pomohol? Ani nevieš. Strašne. Ani neviem. A vlastne čo ešte neviem je, prečo ste tu vlastne zavretí. No, sme po škole, pretože sme meškali, sme boli neprezutí. A čo koľko ste meškali? 12 hodín? 2 hodiny. Sme boli na zabave a sme unavení strašne. A toto je pre Dariu. Dobre, idem ja robiť to, čo som robil teraz. Čau, Filip. Čupor nemáte? Čupor nemáte? Dobre, jasné, že mám cukor. Koľko len chceš? Koľko chcete? Vítaj! Tobias, to si snad srandu zo mňa robíš. Kašlem na to už. Pozrite sa, čo som našla. Kľúče od ležičky. Poďme sa tam zabaviť.
No pre pána Jana, to čo to oni tu robia? Človek ich nechá na chvíľu samých a oni si spravia diskotéku v škole. Rozsvietené všade, disko guľa zapnutá, paráda. Tak to ešte tak nedostali, ak dostanú dnes. Krásne privítanie. Super, čakačka. Super, svietime. No poďte. Poďte, ja vás tu už čakám. No super. Možno sa to vylepšuje. Zo dňa na deň lepšie a lepšie. Ja vás tu nechám. A vy diskotéka v plnom prúde. Krásne sme sa pripravovali na maturitu. Len čo je pravda. Paráda. A teraz čo? Pochválim vás za to. Niekoho už možno aj hľadajú. Super. Ospravedlňte sa. Prepáčte. Ja vás tu nechám fakt. A vy takto. No tak, pani Ščeka, nehnevajte sa na nás. Čo? Tešiť sa mám z toho? Stále. A čo povie na to pán riaditeľ? Jasné, samozrejme, hudba na pololevočov, vôbec nebude vedieť, že sa tu niečo ťahuje. Na vežičke tancovačka, diskobúra po celej škole, paráda, nebude vedieť, neexistuje. Ale to už je maturitný rok. Sa zhodí, mal čisté jednotky doteraz. No a? Už asi nebudú. Tomu nemôžete spraviť, pán Čelka. Nikomu. No tak budeme smaturovať. No, na to ste mali, ale vy ste skôr, než ste takúto somarinu vyviedli. Ako sa dohodneme určite. No a čo odo mňa očakávate teraz? No, pani Ščerka, už keď sme tu a sme vlastne všetci živí a zdraví a škola nám nezhorela, ako môžeme vidieť, tak nám vlastne ostáva ešte jedna vec. A to je čo? Viete, No jasné, a za tú odmenu, za to, čo ste tu teraz predviedli, si myslíte, že si zaslúžite pečatiť tejto knihu? áno! Lebo ja viem, čo si tak zaslúžite. Akurát. S nami znamená. Jasné, poznám. Ale my to tak celé pekne uzavrieme, zapečatíme. Celú túto našu kapitolu. Jasné. A sľubíte, že až do konca školského roku, až do matúry už budete len slušní, budete sa učiť. Neviete žiadnu blbosť, že? Určite. Budeme sa snažiť. Snažiť sa môžete. Snaha sa predsa Jasné. A poznáme sveliny. Určite. Každý jeden z vás toto drží, hlavne tých vzadu, že? Pešáci. No, tak neviem. prosím. No dobre. I will try to fix you.
the back of your